Za prvú genocídu 20. storočia sú považované zverstvá Nemcov páchané v koncentračných táboroch. Skutočné a prvé vyvražďovanie jedného národa sa odohralo oveľa skôr, a to na opačnej strane kontinentu. V roku 1915 prebehla vo vtedajšej Osmanskej ríši krvavá masakra Arménov, kedy boli systematicky vyvražďované 100 000 Arménov. Táto krutá masakra sa do dejín zapísala ako arménska genocída. Arménsko si 24. apríla pietnými spomienkami pripomenulo vyvraždenie takmer 1,5 milióna príslušníkov svojho národa Turkami počas Prvej svetovej vojny v roku 1915. Zároveň vyjadrilo nespokojnosť s nečakaným zmierlivým posolstvom tureckého premiéra Radžipa Erdogana, ktorý deň pred 99. výročím označil tieto udalosti za spoločenskú bolesť a uznal, že deportácia Arménov mala nehumánne následky, uviedla agentúra IP. To bola finta, kedy turecký premiér rozpráva len o deportácii. To už koľko rokov Turky to robia. Prečo? Pretože oni vedia, že deportácia to nie je definovaná ako trestný čin v OSN, takže Turky veľmi dobre to rozumejú. Oni rozprávajú všetko, len nehovoria slovo genocid. Takže táto ospravedlenie bolo na nič a ešte mi veľmi nahnevaní, že oni pokračujú do 100 rokov genocida ešte klamať. Na spomienkovom stretnutí boli prítomní aj viacerí slovenskí politici a veľvyslanci niektorých akreditovaných štátov Slovenskej republike. Je mi cťou, že vás môžem pozdraviť v mene občanov Trnavského samosprávneho kraja v deň, keď si pripomíname nevinné obete arménskej genocídy spred 99 rokov. Svojím postojom, svojou prítomnosťou demonštrujeme podporu všeľudským univerzálnym hodnotám, ako je úcta k inému človeku, úcta k životu, úcta k jeho majetku, úcta k jeho kultúre. Veľmi dôležité je to opakovať a svojou prítomnosťou na takýchto podujatiach aj demonštrovať príslušnosť a podporu týmto hodnotám. Masakru z roku 1915 mnohí historici považujú za prvú genocídu 20. storočia. Turecko výraz genocída odmieta s tým, že počet obetí je zveličený a v čase kolapsu Osmanskej ríše počas Prvej svetovej vojny zomierali ľudia na oboch stranách. Národná rada Slovenskej republiky svojim uznesením číslo 1341 upozornila svet o genocíde spáchanej na arménskom ľude. Na 30. november 2004 si spomína vtedajší poslanec František Mikloško. Bolo to v čase, keď slovenský parlament mal preberať prístupové rokovania z Turecka do Európskej únie. Ja som tedy vystúpil a povedal som, že hovoriť o Turecku a Európskej únii nie je možné, ak by sme vynechali kontext arménskej genocídy. A navrhol som uznesenie, v ktorom Slovenská republika a Národná rada uznáva, že sa tu udiala táto genocída a že je to zločin voči ľudskosti. Myslím to, že to prešlo a že to prešlo spôsobom, že nikto nebol proti, dostane už trvalou pýchou Slovenska v jeho zápase o demokraciu, o uznanie ľudských práv každému. Som veľmi rád, že po tomto našom precedense prijali veľmi rýchlo ďalšie krajiny takéto uznesenie, čím sme akoby otvorili dvere aj pre iné krajiny, aby využili príležitosť a vyjadrili sa k tomuto problému. Iniciátormi prijatia uznesenia boli aj ďalší poslanci Národnej rady. Jan Čarnogurský, Pavol Hrušovský, Rudolf Žiak, Gustav Krajčí, Tibor Mikuš, Martin Lavko a Pavol Minárik. Arménsko je ťažko skúšaný národ, celé svoje dejiny. A myslím si, že je na mieste, aby táto 2,9 miliónová krajina mala solidaritu národov sveta. Som rád, že Slovensko patrí k týmto krajinám. Súčasťou spomienkového stretnutia bolo aj vystúpenie hudobnej skupiny Big Jan Quartet z Grácu, ktorí prítomným zahrali niekoľko arménskych skladieb. Pamätník arménskej genocídy nám môže slúžiť aj ako výstraha pred zverstvami, ktoré boli napáchané v minulosti. Ostáva nám dúfať, že nič podobné sa v budúcnosti konať nebude.